O ochrane, podpore a rozvoji verejného zdravia a ochrane doplniť niektorých zákonov. Z toho vám to vyplýva. Povinnosť nosiť rúško. Tak mi to ukážte. Kde je to tam, prosím? Ukážte mi to. No. Dobre, počkaj, no. Dáme si to. Dáme si to. 355-2007. Môžeme ísť hneď na to. Bo tam taká povinnosť nikdy nevznikla. Jasné, že nie. No. 355-2007. Ktorý paragraf ste hovorili? 56 odsek 1 písmeno F. No, 56, čo nám hovorí? Odsek 1. Priestupku na úseku verejného zdravotníctva sa dopustí ten, kto nesplní nariadené opatrenie pri ohrození verejného zdravia. A ktoré sme nesplnili? To povinnosť na nosenie rúška. A kde je tam, prosím, napísané? Tak to vyplýva z nejakej výhlášky vykonávacej. Ale výhlášky sú nie legislatívna tvorba, s tými sa neukladajú povinnosti. Takže z toho nikdy nevznikla povinnosť. A sme doma. A najvyššie, ktoré písmeno, veď tam je toho strašne veľa. Čo, celú 355 som porušil, pani? Nie. Jeden paragraf. No tak ktorý povedzte mi? Odsek 1 písmeno nie, F. Nie, odsek 1 písmeno F hovorí len o tom, že môžete uložiť sankciu za priestupok. A priestupok je porušenie nejakej právnej normy. A ktorú právnu normu sme teda porušili? Tak sa budeme baviť. Uh-huh. Tak vy sa tak chcete baviť. Tak sa nie, tak vy bavíme. Sa tak chcete baviť. Nie, ale prečo? Nie, nevznikla žiadna povinnosť. Pozrite sa, pani, pokiaľ mi to tu ukážete, na základe čoho ja si musím prekrývať dýchacie cesty, no. Tak si ich prekriem. Ale ja, pokiaľ mám vedomosť, do dnešného dňa mi taká povinnosť nevznikla. A to není, že ja vám tu chcem robiť nepríjemnosti, ale to vy robíte mne. Prečo ja by som mal robiť niečo, čo mne zákon neuklada? A že vám sa v tom príjemne dýcha, tak to dýchajte, ale ja sa v tom, mne sa v tom zle dýcha. Sa o tom nedýcha. Ja vás do budovy nemôžem zobrať. Bez rúška. Tak potom je na vás ako to. Pred budovou, no? To nemôžeme robiť pred budovou. Ako to budeme robiť pred budovou? Tak vy nechcete robiť výsluh. My sme ja sa môžem robiť jedine v budove. My sme sa dostavili a my môžeme ísť do budovy. Nemôžete. Nepustí vás bez rúška. Tak ale to je chyba toho, kto nás nepustí bez rúška. Ale nie je chyba nás. My neporušujeme žiaden zákon. My si svoje povinnosti plníme tak, ako ste nám to ukladali. Ani klient, ani ja teda samozrejme. A to je všetko, čo by som k tomu povedal. Takto sa budeme baviť. Ako sa chcete, pani, baviť? Vy mi povedzte. My neporušujeme nič. Teraz sme vám tu ukázali, že nič neporušujeme. Taký paragraf neexistuje, ani písmeno, nič neexistuje. Ako, že nie? No, práve teraz sme to vyriešili. Tak stále sa točíme dokola, no. Lebo nepovedali ste nám, ktorý paragraf porušujeme. Povedali ste nám len paragraf, na základe ktorého ste oprávnení udeľovať v prípade spáchania priestupku sankciu. A my sa teda pýtame, aký konkrétny priestupok sme porušili, alebo teda klient porušuje. No dobre, tak som vás povedal na budúce, musím sa na vás nachystať. Mhm, kľudne. To bude nadlho. Dobre, tak veď, necháme to na vás, pani, ako sa rozhodnú. Čo to znamená, že nachystať sa na nás? No však musím si to prečítať. Jaj. Tak. Keď sa s vami nedá takto dohodnúť. No dobre, ako poviete. Dobre, môžeme potom disputovať, už sa teším. Tiež sa nachystáme, prídeme teda s našimi právnymi podkladmi a môžeme sa teda najskôr vyprávať o tom, keď budete mať záujem a potom poriešime teda moje veci. Pán vyšetrovateľ, raz sa to zlomiť, musí toto. Čo? Nebudeme. No tieto slepé rešpektovanie niečoho, čo právne neexistuje a čo zasahuje ľuďom do osobnej slobody bez akéhokoľvek právneho titulu. Máme právny štát a v tom vy si myslím, že by ste sa mali snažiť o to, aby sme tu budovali právny štát, jak sme voľa kedy budovali komunizmus, teraz by sme mali budovať právny štát, ale teraz zatiaľ sa ten právny štát absolútne rúca. A aj vďaka takýmto prístupom, ako máte vy teraz. Aký mám prístup? Takže my sme prišli na úkon, Bože môj, a nechcete nás zobrať do budovy, napriek tomu, že môj klient nič neporušuje. A keď vy tvrdíte, že niečo porušuje, tak ani neviete povedať, čo porušuje. Tak kde sme? No nepustí vás ani vrátnička, nikto vás nepustí bez prekrytia a hlavných dôkazov. Dobre, nepustí nás vrátnička. Super. A prečo si ma nahral? Lebo sa môžete dopúšťať trestné činnosti týmto spôsobom. Áno, a ste v rámci služobného výkonu, tak si myslím, že nie je problém. No dobre, tak si vás
Nachystám a pošlem vám nový termín výstupu. Nech sa páči. My prídeme na každé predvolanie, to je povinnosť obvineného. On si svoje povinnosti plní. Ja som vám napísal moje stanovisko, myslím, že ste to dostali, ste sa hádam s tým dostatočne podrobne oboznámili, takže už sa teším na celú túto trestnú kauzu. Dobre. Aj na všetkých orgánov činných, ktorí v tomto budú vystupovať. Dobre. Dobre? Dobre. Takže tak sme skončili. Tešilo ma. Dobre. Majte sa, dovi. Majte sa, dovidenia.